vyrážame do ulic Kuala Lumpur, už teda ako ste aj vy správne povedali, pomenovali, že Kuala Lumpur je ten bahenný sútok. Bahenný sútok, a to bude aj jeden z dnešných bodov nášho programu. No a práve pri tomto bahennom sútoku, kedysi vznikala tá Kuala Lumpur, hovoril som, že tá história nesiaha až tak veľmi ďaleko, do roku 1857, kedy sem prichádzajú tí hakovia, by sa dalo povedať, Číňania, ktorí teda idú a skúmajú toto okolie a idú vlastne po tých riekach Klang a Gombak, na ktorých ten sútok tieto rieky sa vlastne spájajú v tom sútoku a objavujú cín. A tento cín bol takým, som povedal, tým prvkom, kedy sa Kuala Lumpur sa začína rozvíjať a to takí baníci a obchodníci s cínom sa tu začínajú usádzať, budovať si svoje obydlia. Vtedy to však tu vyzeralo úplne inak, že tá Kuala Lumpur a celé to okolie bolo zalesnené, bola tu džungla, takže viac ako polovica sa udáva, že týchto ľudí zahynula na rôzne tropické choroby, na maláriu. Hej. Ale tie výnosy z toho obchodu s tým cínom boli pomerne vysoké, že vždycky alebo stálo za to pokračovať v tom. Dokonca volá sa to tu Lake Gardens, pretože sú tu mnohé jazierka, také umelé a teraz už máme pondelok, tak ten rok trošku začína byť taký silnejší aj normálny pracovný týždeň, ale možno keby sme sem išli včera, tak to tu je plné, je to tu plné a ľudia sem chodia piknikovať, jednoducho oddychovať, trošku si povyraziť možno z svojich bežných povinností. Dobre, takže bola postavená železnica v 1886 roku, pália sa tehly, vozia sa vlastne sem, začína sa budovať nové mesto Kuala Lumpur. Neskôr v 1896 roku hovoril som vám o tom štátnom zriadení, že sú tu sultanáty a tieto sultanáty sa začínajú spájať. A 4 sultanáty, my sme v sultanáte Selangor, od roku 1880 aj Kuala Lumpur akoby hlavným mestom toho sultanátu Selangor a potom od 96. sa 4 sultanáty spájajú a začína sa vytvárať Malajská federácia. Áno, Malajzia vzniká až neskôr, to vám poviem, ale najskôr je to Malaja. Islamské centrum na štúdium islamu, niečo ako by taká islamská univerzita, knižnica. Hovorili sme, že moslimská alebo islam je štátnym náboženstvom. V Malajzii tieto motívy sú dajatské z Bornea, také tie modré, tam tie vyzdobené, tak to bolo prevzaný návet z Bornea. Na modlitby, 5 krát denne.
To sme my, nie? Tá železničná stanica je naľavo, áno? A toto je riaditeľstvo železníc. A zároveň je tu aj hotel. Riaditeľstvo železníc. A železničná stanica. Ten hotel opravím. Heritage Hotel, železničný. Poďte ešte to ďalej. No. Že ťa motorka nezrazí. Pozor, motorky idú okolo. Arkády a tak ďalej a my už prichádzame na hlavné námestie, na hlavné námestie Kuala Lumpur. Ešte mi vydržte v autobuse, ja to radšej takto poviem, keď máme mikrofón, lebo teraz sa pripravte, pôjdeme na takú asi, koľko, 3/4 hodinovú prechádzku pešo tu po okolí. Takže námestie Kuala Lumpur hlavné sa volá Merdeka. Merdeka je čo? Nezávislosť. Merdeka vykrikovali kedy? Keď bola tá nezávislosť vyhlásená Sementária. A bolo to presne 31. augusta 1957. Keď som vám hovoril, že za počiatok Kuala Lumpur nejakých 1857, tak o 100 rokov neskôr bola vyhlásená oficiálne nezávislosť od Britov. Áno? Hlavné námestie Kuala Lumpur.
prvý mrakodrap v Kuala Lumpuru. Bahenní sútok. A to mi musíš urobiť, že vidno. Národná mešita, kým nepostavili novú veľkú, na ktorej sme boli predtým. Ale prúd to má dosť taký. Tečie. Taký dedinský potôčik. Ako vidíš, tu sa rúca všetká kanalizácia. Áno, aj špinné. Ale videl som, tu ryby tu chytajú stále. To sú také kanalizačné Ja ryby. si myslím, že všetko ide cez čističky. To cez čističky všetko ide, takže lapače. Peknú. Mešita džamek, áno, džamek. Fá, smrdí to. Orchideové záhrady, Kuala. To už je jungle. Máme ju.